Na gymnáziu som pôsobila v školskom časopise Stretnutia. Keď som začala študovať mediálne štúdia na Prešovskej univerzite, tak bolo úplne skvelé, že sme mohli pracovať v televízii Mediálka a v rádiu PAF. Avšak mne osobne chýbal študentský časopis na univerzite a tak som sa začala pohrávať s myšlienkou, že nejaký založím. V prvom ročníku som o tejto myšlienke povedala môjmu spolužiakovi Michalovi Sorokovi. V druhom ročníku sme už v zimnom semestri oslovili prvákov. Shodou okolností sme sa stretli v nemenovanom obľúbenom fast foode a tam niekde v ten sichravý oktobrový večer sme začali snívať o študentskom časopise na Prešovskej univerzite. Na začiatku sme sa rozhodli založiť študentský časopis spoločne s Janou Tomáškovičovou. Najprv sme navštívili doktora Bočáka. Pamätám si, ako sme v jeho kabinete strávili dlhé hodiny a rozprávali sme sa o tom, či to bude časopis, ktorý bude fungovať v printovej verzii alebo v prostredí internetu. Pamätám si, keď sme prišli do prvého ročníka, tak nám doktor Bočák spomínal, že na univerzite už funguje študentské rádio aj študentská televízia, ale chýba ešte študentský časopis. A tak sme sa s Jankou rozhodli využiť tento priestor. Pán doktor Bočák nám spomínal, že len pár dní predtým, ako sme ho navštívili spoločne s Jankou, tak ho navštívil aj dekan Filozofickej fakulty Vasil Gluchman a navrhol mu, či nemá v pláne so študentmi mediálnych štúdií založiť takýto časopis. Pár dní neskôr sme sa zastavili aj za doktorkou Rekrutovou a spýtali sme sa jej, či by bola ochotná nám pomôcť a spoločne s doktorom Mertiešom, či by boli našim pedagogickým vedením. Neskôr sa k nim pripojila aj doktorka Šoltesová, ktorá mala na starosti grafiku, a magisterka Perovská, ktorá dodnes robí jazykovú korektúru článkov. Spomínam si, že som bol prekvapený, ale zároveň veľmi potešený, že sa takáto iniciatíva objavila. Je vždy lepšie, keď to ide z dola, keď to ide o študentov. My na katedre máme pomerne veľa práce, takže bol som celku rád, že ste ochotní a boli by ste v budúcnosti ochotní si zariadiť tie veci sami a vlastne pripraviť si fungovanie nového časopisu. Pôvodne malo byť prvé číslo zverejnené ešte v prvej polovici októbra, avšak nakoniec sme sa rozhodli, že prvý balík článkov zverejníme 17. novembra, špeciálne na Deň študentstva. Pamätám si, ako sme ešte deň predtým aj napriek rektorskému voľnu strávili v škole a venovali sme sa posledným formálnym, jazykovým, ale aj technickým úpravám článkov. Prvý ročník študentského časopisu Unipopress hodnotím ako také jedno dobrodružstvo, veľmi veľké. A začalo sa to veľmi dobre vašou iniciatívou, keď ste prišli, tak to bolo veľmi potešiteľné pre nás všetkých, že chcete niečo robiť a to bola taká dobrá správa, že môžeme začať. A dobrodružstvo možno aj preto, že sme všetci tak ako len tušili, čo nás čaká a nevedeli sme, čo nás čaká. A nie všetky možno veci vyšli tak, ako sme si predstavovali, nie vždy všetko fungovalo tak, ako by sme chceli, a hlavne tie technické záležitosti. Mnohí redaktori sa hľadali a aj našli svoje také pôsobenie v časopise. A zároveň tento rok bol taký veľmi dynamický pre časopis. Zažil veľa zmien, zmenil sa aj šéf-redaktor, zmenili sa redaktori, ktorí začali písať, takže máme svoju už doménu, takú veľmi dobrú fungujúcu a myslím, že sa stal takým plnohodnotným online časopisom v súčasnosti. Takže suma sumárum, ten prvý rok hodnotím tak veľmi dobre. Je taký študentský naozaj ten časopis. Tak na vznik nového loga aj vlastne celý ten proces novej web stránky si spomínam veľmi rád, lebo v podstate to bolo niečo, na čo som sa veľmi tešil. No to vždy také super, keď sa mení nejaká grafika alebo niečo a tešíme sa na to, ako to bude vyzerať a
Vďaka Bohu to išlo veľmi rýchlo. V podstate hneď prvé návrhy na logo zostali, boli dokonca v 3 farebných verziách, keďže sme sa nevedeli rozhodnúť, ktorá verzia je naj, tak sme si nechali všetky 3. To isté je vlastne web stránka, stretli sme sa s Ľubom Števkom a dohodli sa na nejakých veciach a v podstate on to spracoval, veľmi rýchlo som nám povedal, čo sa dá, čo sa nedá a nebolo to nejaké dlhavé. No a akurát zlá skúsenosť je s tým, že potom celé to som strávil tým, že som musel všetky články zo starého webu dávať na nový. To bolo veľmi prácne samozrejme akurát, ale nejak to bola celkom sranda. Skúšať aspoň si testovať a potom môcť na začiatku semestra povedať redakcii, ako to vlastne majú oni v tomto nejak fungovať. Takže bolo to zaujímavé a je to dobrá skúsenosť vdýchnuť nový život. Tak plány s časopisom sú veľké a v podstate sú veľmi jednoduché, lebo prvá vec je prežiť. Aby časopis fungoval a naozaj fungoval x rokov, aby sme mohli aj my počas oslavy, tak ako Radio PAF, niekoľko už ročné výročie. A vlastne fungovať asi na tej báze, na ktorej fungujeme teraz a myslím, že sme dobre zabehnutí a len pridávať nejaké nové veci, robiť nejaké zaujímavé veci a zvyknúť si na ten systém a pokračovať ďalej jednoducho. A s tým vlastne súvisí aj to, že stále máte nejakých nových členov, aby prišli a vytvorili nejaký nový priestor a mohli sa realizovať týmto spôsobom v tomto médiu. Takže ten plán je fakt jednoduchý. Naozaj fungovať ďalej a publikovať každý deň jeden článok, ktoré z tohto minima môžem potom fungovať ďalej. Celoslovenskú novinárskú súťaž stredoškolákov a vysokoškolákov Štúrovo pero si pamätám ešte z gymnaziálnych čias. Každý rok sme na konci apríla chodili do Zvolena na dvojdňové vyhodnotenie. Veľmi som chcela zapojiť Unipopress do tejto súťaže, avšak my sme neboli printovým periodikom. Presne si pamätám ten moment, keď som zistila na teletexte, že organizátori založili 5. kategóriu, a to elektronické magazíny študentského charakteru. Hneď som o tom písala doktorke Regrutovej, ktorá ma podporila. Snažili sme sa vychytať všetky chybičky a predovšetkým sme dbali na vysokú obsahovú úroveň všetkých článkov. Tiež si pamätám ten moment, kedy nám prišla pozvánka, že ideme do Zvolena a veľmi sme sa z toho tešili. Koncom apríla sme sa vybrali do Zvolena na dvojdňové vyhodnotenie Štúrovho pera, ktoré je každý rok spojené s besedami o žurnalistike a taktiež aj s významnými osobnostiami. Tento rok sme sa mohli stretnúť s generálnym riaditeľom televízie Markíza Matiasom Setelem či s Henrichom Krejčom. Nemohli sme uveriť tomu, že za pol roka našej práce sme získali neuveriteľné 3. miesto v celkovom hodnotení v kategórii elektronické magazíny študentského charakteru. Taktiež sme získali možnosť stážovať v tlačovej agentúre Slovenskej republiky. Osobne som sa veľmi tešila z toho, že som získala cenu televízie Markíza spojenú so stážou v redakcii Markíza.sk. Bol to neuveriteľný pocit preberať si takúto cenu. Počas mojej dvojtýždňovej stáže v televízii Markíza som sa naučila množstvo nových vecí a taktiež som prehlbila svoje poznatky, ktoré som nadobudla počas bakalárskeho štúdia na Prešovskej univerzite. Naučila som sa tvoriť titulky, ktoré upútajú čitateľa, pracovať v tíme, pracovať v redakcii. Taktiež som prehlbila svoje poznatky v strihaní videa a v neposlednom rade som sa naučila komunikovať naozaj s kýmkoľvek a improvizovať. Počas mojej stáže som mohla zažiť aj deň otvorených dverí televízie Markíza trochu inak. A počas tých 2 týždňov, ktoré som bola v Záhorskej Bystrici, sme s celou redakciou odviedli naozaj kus dobrej práce. Časopisu Unipopress želám, aby naďalej získaval ďalších čitateľov a ďalšie čitateľky. To je asi prvoradé, aby ten časopis teda mal zmysel, ale zároveň by bolo veľmi dobré, aby naďalej získaval aj nových autorov a autorky z radu práve našich študentských, pretože bez toho by ten časopis nemohol taktiež fungovať. Tá udržateľnosť časopisu je dôležitá, takže keď odíde jedna generácia, je dôležité, aby prišla druhá generácia a v tom držím Unipopressu určite palce.
Časopisu by som zaželala veľa takých priaznivých čitateľov, veľa zdieľaní a veľa lajkov na Facebooku. A potom redaktorom, aby mali chuť písať, aby chodili s otvorenými očami a aby pozorne počúvali, čo sa deje na univerzite, čo študentom zaujíma, o čom by chceli čítať. A takú veľkú chuť, aby sa chceli k časopisu pridať aj ďalší a chceli byť jeho súčasťou. Veľa radosti možno. Prvému výročiu budem prijať úplne jednoducho. Prajem Unipopres, aby mal spokojných čitateľov, lebo to je asi najdôležitejšie, aby tí ľudia, ktorí prídu na stránku a kliknú si na článok, aby tam našli to, čo im ten titulok sľubuje, alebo ten odkaz na Facebooku. Aby sme mali stále redaktorov, alebo aby mal Unipopres stále redaktorov, ktorí tu budú chodiť radi a budú sa cítiť tak dobre, aby mohli stále písať a neboli nejakým spôsobom kreatívne bloknutí. No a to, čo som spomenul aj predtým, že aby fungoval časopis čo najdlhšie, aby takéto oslavy narodenín boli stále ďalej a ďalej každým rokom, lebo aj to funguje tak, že čím viac narodenín máte, tým dlhšie žijete, takže verím tomu, že Unipopres to takto bude. Časopisu Unipopres by som do ďalších rokov popriala veľa šikovných redaktorov so skvelými nápadmi, tiež množstvo čitateľov, ktorí budú s vášňou čítať články na webe a taktiež veľa úspechov na rôznych súťažiach. Všetko najlepšie. Študentskému časopisu Unipopres želám kopec nových čitateľov, ktorí sa budú zaujímať o informácie z prostredia univerzity a zároveň kopec nových redaktorov, ktorí budú prispievať kvalitnými článkami a ich práca bude naplniť.